Ahojte. A vítame vás v ďalšom dieli salesianského podcastu Uberiteľný. Alebo tu stanky, salezian a odchovanie salesianského strediska. takže, takže tak. Stanky, čo? Jak sa máš dnes? O, oh, ďakujem za opýtanie. No. Dnes sa mám lepšie, mal som trošku trému. Hej, no, aj tak... s témi máš dobrý pocit dneska? O, oh, s témi uvidíme, ako sa to vyvinie. <laughs> Či to pôjde všetko lineárne a všetko to bude tip-top, alebo tam budú aj nejaké chybičky. Uh, no, tak to bol dobrý, dobrý, dobrá vzúka. Tak dneska sa budeme rozprávať o tabulikovom živote. Alebo ne vo v živote. <laughs> <laughs> e, no, Stanky, ja mám hneď na teba otázku, ak hneď začnem takto z húrca. Čo je podľa teba tabuľkový život? Čo je pre Salesiana tabuľkový život? Asi by si rada počula, nie? Že, že všetko ide za sebou v poriadku, jeden krok za druhým, žiadne chybičky v systéme a podobne, nie? odkedy som sa rozhodol s napríklad, že chcem byť vždy s žiadna kríza a podobne. Rád by som vás hneď vyviedol z zomilu, že ani v mojom salesianskom živote to nebolo lineárne, že teda všetko bolo tip-top, nikdy som nemal nejakú pochybnosť, nikdy som si neprechádzal žiadnou krízou. Alebo že boli aj situácie, kedy som sa musel popasovať aj s nejakými ťažkosťami. Že asi takto by som si to predstavoval, že salesian bez problémov. Hej. <laughs> Boli... Ale v tvojom prípade, čo by to znamenalo tabulkový život? Um, no, podľa mňa, väčšina mojich tetiek a babiek a všetkých takýchto ľudí by to... Uh, alebo že ja to tak vnímam, že to je život, že ideš na vysokú školu, doštuduješ, tam niekoho stretneš, po vysokej škole sa vezmete, vezmete si hypotéku, kúpite si byt, máte prvé dieťa, máte druhé dieťa, máte trete dieťa, dieťa, ktoré potom vyrastú, potom uh, budú mať oni svoje rodiny a budeš mať vnúčatá a proste takto. Tá, a taký toto si vieš ten... úplne, že predstaviť. Že pravda, no to som... Ja som <laughs> živý príklad tohto tabulkového života, proste pekne. Tak neviem, no má na teba aký vplyv takéto, keď toto niekde počuje, že ja neviem, že nesredzal si sa s tým, že na niekoho to pôsobí skôr tak akože demotivujúco? No, poďme teraz takto. Pred asi mesiacom som sa vrátila z Latinskej Ameriky, kde som sa o tom rozprávala s niektorými ľuďmi, že je to vlastne taká, taká nejaká celosvetová záležitosť tohto, a mám taký pocit, že hej, na Slovensku a konkrétne v viacej kresťanských komunitách, aj konkrétne v salesianskej komunite, eh, sa na to kladie celkom veľký dôraz. A, eh, alebo nie je celkom veľký dôraz, to asi není dobre slovo, ale že ľudia sa často na to akože pýtajú, že no, čo už, už máš frajera, čo už máš tú robotu a neviem čo. A niekedy s takou, možno s takou necitlivosťou, keď si spomenula to saleziánske prostredie, tak skúsme sa o ťa odraziť, no. akože v mojom prípade. Ako salezián mám mnoho skúseností, alebo mnoho takých situácií pred sebou, kedy som vlastne sa nevenoval tabulkovému štýlu, že mladí ku nám neprídu v ideálnom prostredí, alebo aj ja v ideálnom stave, ale že všetko je tip-top. To by ma ani ako saleziána, ti poviem pravdu, nebavilo keby som sa mal venovať niekomu, kto ma vlastne nepotrebuje, pretože všetko má jasné, všetko ide bez problémov, nemusí nič riešiť a podobne. Že celé naše sázianské prostredie, aj vôbec čo Dom Bosko začal, tak bolo v takých irregulárnych situáciách, nazvime to. Mm -hmm. Neboli to v pohode situácie, hej? že, že aj, aj to naše sázianské prostredie vnímam ako vynikajúci priestor na to, aby sme sa venovali ľuďom, ktorí potrebujú v pokoji riešiť svoju životnú situáciu, nemať nejaké teraz ten tlak očakávaní ostatných, lebo toto je podľa mňa to najväčšie nebezpečenstvo. Že keď proste necháme na seba ten tlak očakávaní druhých pôsobiť na toľko, že ako keby prestajme žiť svoj život. Uh -huh. A teraz čo? Ja tu som preto, aby som plnil vôľu niekoho iného, alebo aby som žil život, ktorý on mi vysníval, alebo ako... Už mnohokrát naozaj sa aj mladí ľudia stretajú s vecami a zažívajú veci, ktoré niekedy tí druhí ani o nich nevedia, netušia, že niečo prežíva. A teraz ten tlak, ktorý na seba môžeme vyvíjať tým, že chceme, aby bolo všetko tip-top a aby si mal skvelý život, že môžeme spôsobiť práve opačný efekt, že ten mladý človek sa pred nami uzavrie, že nebude mať chuť sa s nami baviť, pretože my už vopred máme na všetko odpovede, dávame rady, ktoré nikto nechce. No a jednoducho toto sa môže stať aj v našom prostredí, hej, s Sáziánskom, že ako si, lebo my tak aj, no fungujeme aj na príkladoch, hej, že, uh -huh. ja neviem, animátor je príkladom pre tých mladších, hej, a ono uh -huh. je to aj taký pozitívny prvok, uh -huh. a Dombosko tiež, akože chcel, aby boli chlapci, ktorí, povedzme, sú niekde ďalej a povzbudia tých, ktorí proste prišli ako noví a majú rôzne ťažkosti a problémy, ale je to taký chaniat strážny, nazvime to, že ich povzbudí a tak, ale nie s nechutí tým, že musíš byť dokonalý a keď nie si dokonalý, nemôžeš prísť do sahozianského prostredia. Že funguje aj na príkladoch a táto pedagogika príkladu v našom prostredí asi funguje, ale asi by to nemalo byť ako taká nejaká mantra, že teraz príklad znamená dokonalosť bezchybnosť, bezproblémovosť. Mm -hmm. Ale možno práve to, že, že som tu pre teba, pozri, skúsme sa baviť o veciach, e, buď slobodný v tom, ako ty veci prežívaš, pýtaj sa tak, ako ty chceš, kedy ty chceš, niekedy ja to chcem, že mnohokrát som urobil chybu v tom, že som chcel predbehnúť mladého človeka a ja som už vedel, čo má robiť, lebo však teda, jak sa hodzím, vieš, lebo máš na to, pod do toho. Ale momentálne pre ňa to nebola tá akože priorita, alebo tá najdôležitejšia. On prežíval úplne iné veci. Uh -huh. A nestalo sa ti aj takéto? Moja skúsenosť, moja skúsenosť zo strediska. Mladý človek jedno žije v stredisku a niečo druhé v škole s kamarátmi. No samozrejme, <laughs> že sa stalo a poviem, že v úvode salesianského života to bol pre mňa aj taká... Veľmi ma to trápilo. Uh -huh že ak je to možné, že tu sa tak na mňa usmieva, hej, hej, stanov, pravdu máš, áno, to tak skvelé, tak toto to žijem. A potom samozrejme, že však hlupý nie som, takže viem, <sík> ak, viem ako fungujú, ako víkendy a iné veci a podobne, hej, že však čím menej sa pýtam, ako sa zem, tým viac sa dozviem, hej a nenechať sa týmto nejak znechutiť, tak zo začiatku to bol pre mňa taký akože problém, že chcel som, aby bola taká autenticita aj v radku, aj mimo toho. Nazýval som to niečo také, že, že mladý Vyžijete taký dvojkolajný život, že tu na nejako a potom tam inak. Ten dvojkolajný spôsob života, to nie je len problém mladých, to som si tak uvedomil, no tak ale áno, jasné, ľahko sa rozpráva o mladých, ale poď, poď stanov o sebe, tak a ja, hej, že chceš vyzerať dobre pred mladými, chceš ich zaujať. Hej. A tým pádom mnohokrát som aj v tom takom úvode, to dobre znie, ako teraz som to už nerobil, že urobíš všetko preto, aby si mladých zaujal, aby si proste im bol povolí. Uh, tak tým pádom aj ja som mnohokrát išiel, tak jak by som povedal, znižoval som svoju látku v úvodzovkách, aby som si získal priazeň mladých. Nepovedal im to, čo nechcú počuť. Povedal im iba to, čo chcú počuť a tým pádom bol obľúbený. Tak uh, áno, to nie je len problém mladých, ale aj na Salezianov, že možno niekedy za cenu takej alebo obľúbenosti u mladých mm -hmm. môžeme mať tiež niekedy, že nie sme úplne autentickí tabuľky by mala byť teda nejaká pomôcka alebo nejaký vzor, ktorý, alebo také tie akože guidelines, jak sa hovorí tie zvodnice pri ceste, že uh, zvodnice, zvodnice <laughs> pardon no, zvodidla pri ceste, že je to niečo akože, čo ma môže nejako inšpirovať alebo motivovať ale neznamená to, že to je jediná cesta, ktorá existuje a jedine tak, keď budem žiť, tak to je jediný spôsob, akým môžem dobre prežiť svoj život. A k tomu možno, že okrem toho, jaké je to v stredisku, tak eh, podľa mňa, na mladého človeka dosť veľa vplýva eh, ten jeho rodinný a aj kamarádsky. Eh, život, že keď možno v rodine tie detky, babky, rodičia alebo ktokoľvek strašne tlačí na to, že no ale veď už a ja v tvojom veku a hento a tamto a, a vy ste takí tí mladí a neviem čo a potom možno kamaráti, ktorí eh, neviem, skupina kamarátov, kde väčšina už je ženatých, zasnúbených s deťmi, neviem čo, tak no ale veď už akože aby aj ty, aby sme mohli spolu tráviť čas, aby sme mali niečo spoločné a akože taký extrémny nátlak na to, že už sa akože posuň do toho ďalšieho bodu tvojho života a tam je asi dôležité to slovičko, že tvojho, to je tvoj život, to není život toho kamaráta, to není život tej babky, to není život tej mamy, to je tvoj život, alebo teda to je môj život, s ktorým ja vynakladám podľa toho, jak to cítim, čo je dobré, kam pán Boh akože volá, to, to že ten vzor alebo teda tá tabulka mi môže pomôcť alebo možno v tom rozlišovaní, že čo je teda to moje povolanie a ktorým smerom by som sa chcel vydať. Ale tá tabulka mi nehovorí, že to musíš urobiť teraz. V 20 musíš ísť na vysokú školu, v 25 skončiť vysokú školu a presne takto proste všetko jedno za sebou, že uh, to není teraz nejaký projektový plán. Uh, taký ten, sa to volá, že waterfall, Uh, projektové plánovanie, že možno je to skôr taký ten agilný cyklus, ktorý nemá nejaké presné časy, že možno tie niektoré méty môžu byť rovnaké, ale neznamená, že keď tvoja najlepšia kamarátka sa vydala v 25 a ty nie, tak teraz úplne, že hrúza. Skončil si na celej čiare. Vlastne nič. Konec. No, vie toto naozaj aj ubližovať. Hej, že, že keď takto projektujeme naše sny na niekoho druhého, alebo ako by to malo byť, no, s tým som sa stretol tiež veľakrát. Aj, aj ja som urobil také chyby, že jednoducho ja som už toho mladého človeka videl, že má na to a som ho tlačil do toho a potom som si vlastne uvedomil, že ale ja som vôbec sa nezamyslel nad tým, že on doma prežíva situáciu, že sa mu rodičia rozvádzajú. Alebo ja neviem, rozumieš, že mm -hmm. išiel som si svoje, ale tak takéto chyby môžeme naozaj robiť. Aj ten tlak je veľmi nepríjemný, keď ho cítiš sám na sebe, že ja neviem, zo svojho príkladu hej, že. A ty si sa lezia, ty by si sa mal stále usmievať, ty by si mal byť veselý, ty by si mal toto, ty by si mal tam... Sorry, že dneska mám zlý deň, alebo že proste prežívam niečo ťažké doma, hej, v rodinnej situácii, o čom nehovorím bežne, hej, ale... Tak vieme na seba vytvárať také naozaj, že nepríjemné tlaky, až by som povedal, až necitlivé. Hej. Mm -hmm tak mnohokrát sa to udeje, že ja neviem, že nejaké stredko, ktoré vyrastá od základnej školy cez strednú školu, vysokú školu to prežilo. A potom samozrejme prirodzene prichádza to, že vznikajú vzťahy, niekto sa zoberú sa, prídu deti a teraz čo na tom stredku už pomaličky, však toto sa častokrát stáva v strediskách, hej, že, že, už sa to stáva nevysokoškolské, ale také stredko začínajúcich pracujúcich postupne, už sú tam nejakí manželia, nejaké rodinky, oni už musia riešiť nejaké svoje veci a tým pádom akože mám sa tam cítiť príjemne, nepríjemne, mám odtiaľ odísť, mám tam zostať tak to sú tiež také praktické problematiky, s ktorými sa môže stretnúť A môže sa cítiť ako keby tak vyčlenený, mm -hmm. bez toho, aby ti to niekto opovedal a aj tak necitlivo, no, že tak ako ste na tom vy už a podobne, že taký tlak vytvárame na seba a pritom je to výsostne osobná záležitosť. Ja to môžem možno, možno tak z nejakej mojej osobnej skúsenosti, že hej, že u nás vlastne na stredku to viac menej je tak, že akože ono to tak prirodzene z toho stredoškolského, na vysokoškolské a z toho potom akože, no, že veľa je tam rodiniek a neviem čo a bla bla. A je to tlak zo všetkých rôznych strán. A okrem toho, že hej, že dôležité je žiť a tak autenticky, akože že tá autenticita vlastne... Uh, je o tom, že každý má ten život svoj a nejakým spôsobom a že tak je to najlepšie vlastne žiť, uh, tak v tých momentoch, podľa mňa, keď sa cíti ten mladý človek, že naozaj mu možno v tej chvíli to spoločenstvo úplne neprospieva, lebo na neho kladie tieto uh, očakávania, ktoré sú úplne nezmyselné v tej chvíli, že je na mieste sa vtedy vzdialiť možno a je na mieste odísť do nejakého iného spoločenstva alebo byť s kamarátmi, s ktorými sa tak necíti, ktorí na neho nekladú úplne tento mm, e, tento nátlak, alebo e, keď je to hej ľudia, povedaná, no dobre, s kamarátmi sa to dá, ale čo v tej rodine, že dobre, tak keď máte každý týždeň ten rodinný obed, kde sa do teba všetci pustia, proste, že a ty, neviem čo, no tak ja hovorím teraz, že nikdy sa s tvojou rodinou teraz na 4 mesiace sa s nimi ani nestretni, ale dobre, no tak chodí bara raz za mesiac na ten obed. A to už akože trošku tú budovanie si tej reziliencie a toho, že dobre, teraz sa pripravím na to, že idem na ten obed, tá tetka si zabrdne, tá babka si zabrdne, ale proste, že ja odtiaľ môžem odísť a nepripustiť si to k sebe, že aj odísť z toho v úvodzovkách toxického prostredia vtedy pre teba je úplne akože na mieste, podľa mňa. Čo neznamená teda zase, že obkúp sa iba tými ľuďmi, ktorí s tebou súhlasia, aby si bol proste ak v perinke a nikto nemôže mať iný názor a neviem čo, že akože aj zo strany toho podľa mňa mladého človeka, ktorý sa možno cíti taký akože atakovaný týmto, že zase ale možno je to dobré, trochu sa zase treba pozrieť aj z obi dvoch strán, že Dobre, že tak prečo sa ma to teda stále pýtajú, neviem čo, že, mm, že je to niečo, čo by som chcel, alebo možno že, možno nie teraz, ale niekedy v budúcnosti, že uh, chcem ísť takouto cestou, no tak čo pre to robiť, že, uh, že zase to, že niekto má iný názor, nemusí hneď sa brať ako akože útok na moju osobu, že teraz oni sa ma to úplne snažia zaškatulkovať do tohto tabulkového života, lebo tak to majú oni, že Niekedy je to aj také prirodzené, tak ten človek to tak prežil, tak sa te prirodzene pýta, či aj ty o to nemáš záujem, lebo je on spokojný a šťastný v takom živote. Na toto by som nadviazal v tom, že Ech, niekto má nejakú akože svoju životnú skúsenosť a tú považuje za najlepšiu mm -hmm. hej, a tým pádom sa snaží, aby, ja by som povedal, v mene takého, že chcem ti dobre tak sa snaží reprodukovať, že ja som to takto mal a ty by si to tak tiež mal mať, lebo to bude pre teba dobré a podobne. Tak tu si myslím, že aj dobre si to tak vystihla, že, že tak je to jeho skúsenosť a takto to počúvam. Že nech mi čokoľvek, ktokoľvek povie, aj bude sa hrať na nejakú autoritu alebo nie, hej. či už je to kamarát, lebo však aj kamarát môže vytvárať mm -hmm. nejaký nepríjemný tlak na mňa a pod tlakom sa veci nerozhodujú. Pokoj, hej, že môžeme urobiť aj chybné rozhodnutie, tak na nejaké životné a dôležité rozhodnutia potrebujeme mať aj takú vnútornú pohodu. Tak ja si myslím, že m, naozaj, že, že vedieť brať aj to, čo mi tí druhí rozprávajú s takým tým, aj vedieť to tak v úvodzokách odmocniť, že je to jeho životná skúsenosť. OK, keď si viem z toho niečo zobrať, zoberiem, ale rozprávať o tom, že ja neviem, že napríklad, že ako to mali moji rodičia, tak teraz automaticky to musí mať aj mm -hmm. tak. No bola iná situácia vtedy. Ja neviem, už len ekonomika, hej, alebo ja neviem, ako si zabezpečiť bývanie, alebo ako, ja neviem, prístup ku vzdelaniu, prístup k veciam. Hej, že, že, že nedá sa to úplne, že cez trollo, To snáď je úplne každému jasné, že, že môže to byť dobrá rada, môže to byť životná skúsenosť, životná múdrosť ale ja si musím pozrieť na to, ako to ja mám teraz, ako vládzem, ako stíham, ako, ako, ako sa mi to, neviem, javí najlepšie. Tak čo ty na to? No tak možno už iba tak na záver, že uh, ja sa vrátim k tomu, čo bolo na začiatku, že, že ten život je dar a je unikátny pre každého, takže áno, tabulka môže byť fajn, ale neznamená, že to je jediný spôsob, ako, ako to žiť a uh, a že proste máš tú svoju cestu, tak ju akože hľadaj. A uh, že je to čisto v tvojich rukách a si zodpovedný sám za seba, nie za niekoho iného, takže uh, aj to, že ju nehľadáš a kašleš na to a necháš sa asi úplne hociak zmietať, nie je ideálne, takže máš na to každý ten mladý, aj starý, aj hociaký človek má na to plné právo tú cestu svojho hľadať. Je to asi aj taká povinnosť, by som povedala, trochu. A, takže no, stres. Tiež si myslím, že čím viac sa stresuješ a ono tak asi viac nevyriešíš. Že, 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 že najmä tie dôležité životné otázky treba spokojne riešiť. A si nechať na, na to dostatočný čas a každý má svoj tempo a svoj nejaký taký prístup k životu a to je pekné aj, aj rešpektovať, že, že asi si urobíme takú veľkú službu, keď budeme voči sebe aj taký plný a, a budeme aj rešpektovať každého v tej svojej originalite. Pekne. Tak vám ďakujeme, že ste nás dneska počúvali a vidíme sa na budúce nájdete nás na všetkých podcastových platformách a na YouTube kanáli Salesiani. Čaute. Ahojte.